poslaním dnešného krásneho podujatia v obci Nimnica je skutočnosť, že chceme sa prihlásiť tradíciám predchádzajúcich generácií, našich starých otcov, našich materí, ktorí svojou prácou každodennou, veľmi ťažkou, dorábali u nás v obci Nimnica, ako aj všade na Slovensku, na svojich políčkach, vo svojich otároch, chlieb, aby mohli prežiť. A práve že v obci Nimnica už od 14. a 15. storočia, čo datujeme v kronikách, boli salaše. A pastierstvo je tu, okrem toho, že sa nachádzame v miestnej časti obce Nimnica kúpeľov, máme tu aj stále ovčiarsky salaš u nás v Nimnici. Sme povolali na toto podujatie výrobcov a tvorcov ľudovej architektúry. To znamená našich priateľov z rôznych končí nášho krásneho Slovenska, ktorí obnovujú zvyky, ako už bolo povedané, našich pravodcov, že vyrábajú tieto ľudové hudobné nástroje a interpretujú a udržiavajú tie piesne, ktoré nám, aby sme my ich svojím spôsobom dali generáciám ďalším. Stretli sme sa na festivale, už zabudnutom festivale Nôty v dreve ukryté, no a pretože vyvstala taká spoločenská potreba znova sa navrátenia k tomuto festivalu, podarilo sa mi zorganizovať niekoľko priateľov, ktorí prišli vlastne zo všetkých kútov Slovenska. Sú tu Banskobystričania, Pohoronci, sú tu Damerovci, sú tu Štefánikovci z Nimnice, pani Záhradníková v Žiline. Pomerne hviezdne obsadenie tohoto festivalu a čo si najviac na tomto vážim je, že všetci sa pozerali k tomu veľmi pozitívne a naozaj prišli bez nároku na honorár vyslovene len za cestovné. Našli sme pochopenie u majiteľov kúpeľov Nimnica, obecný úrad v Nimnici a Považské osvetové stredisko v Považskej Bystrici. No a vzniklo takéto pekné podujatie, o 10. začalo workshopom, kde jednotliví výrobcovia a interpreti predvádzali svoje umenie a celé by to malo vyvrcholiť do 14. hodine takým záverečným koncertom, kde budú všetci účinkujúci prezentovať sa. Teraz je čas siesti a to, že ste tu, to je znak toho, že teda neoddychujete, aj keď by sa to možno, je tu veľa kúpeľných hostí, aj po procedúre a po obede patrilo, ale že máme dneska výnimočnú príležitosť privítať, a to chcem za vedenie kúpeľov urobiť, na pôde kúpeľov, ale aj v obci Nimnica, lebo však to je spoločné, také významné podujatie, ktoré má nadregionálny charakter. Dovoľte mi, aby som vás pozdravil aj menom Matice Slovenskej, ktorej mám čest robiť funkciu prvého podpredsedu. 110 ľudských rečí iba v jednej snívaš. Iba v jednej vykrikne zo spánku a každý, kto ťa počuje, ti porozumie. A keby si hovoril všetkými jazykmi nášho sveta, máš iba jeden. Miluj v ňom a spievaj.
Oh,